ale zlomím vám lakte, ak na tom aute niečo pokazíte. Drsné. S novými dierkami tuto zasunieš do každej. Vyzerá športovo. Zatiaľ nič, ale uvidím, keď trochu podrží. Nakladať. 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 Áno, na Čechov si zabudol? Až ti mi celivo došlo. 50 rokov v Európe, 11. generácia a cena za auto roka pre Slovensko. Honda Civic je tak dobré auto, že existuje predstava, keď prišli za šéf inžinierom, že chcú Civic omladiť, vylepšiť. Povedal vraj, OK, spravte facelift, ale zlomím vám lakte, ak na tom aute niečo pokazíte. Drsné. Tak sa poď pozrieť, či sa chalani z výroby ešte stále vedia najesť vlastnými rukami. 2 litre, 4 valce, 16 ventilov benzín, 2 elektromotory, 1 rekuperačný brzdný systém a 1 hrací automat. 184 koní, 315 Nm, 1 kWh v baterke, 40 litrov nádrží s dojazdom 800 km, podvozok, riadenie, dynamika a brzdy. A teraz zozadu do nás vrazí Boeing. Toto sú veci, ktoré boli dobré a zostali dobré. Váhu 1533 kg považujem dnes za taký atletický predpoklad. A s dĺžkou 4,5 metra zasunieš do každej priemernej medzery. Zásadné zistenia z faceliftu sú lepšia cena pre všetky výbavy. Nový predný nárazník s novými dierkami tuto. Odborne prieduchmi. Podnárazník vo farbe, čo vraj autu dáva prémiovejší a atletickejší vzhľad. Toto nemali spájať. Nové mriežky chladiča zušľachtené lesklou čiernou. Listy predných svetiel pre športovejší vzhľad. Počkaj, tu musím mať pod očami. Vyzerá športovo. Nové voňavé sťaby diamantom brúsené 18-ky s takým krásnym dvojteňovým držaním lúčov. Čo? Disky. Krásne. Hmlovky už nie sa. Pribudla nová farba karosérie, volá sa Seabed Blue a táto to nie je. Táto to je. Matné chromové detaily okolo stredných fukárov dodávajú nádych sofistikovanosti. Zatiaľ nič, ale uvidím, keď trochu podrží. A všetky výbavy dostanú čierny strop a čierne stĺpiky. Mať luxury. I am Mary. Prosba o modernizáciu kľúča, ale zjavne neprešla. A budúce. 409 litrov to má. Takto. 1200. Takto. A tá diera je tak rozsiahla, že môžeš iba nakladať, nakladať, nakladať. Rád pozeráš, ako sedí na tých pekných, širokých bokoch. Ale vadí ti ten ohyzdný predný previs. Nevadí. Pekné to je také mužné. Zrýchlenie 7,8, maximálka 180. Regulácia v praxi. Ľahkosť pohybu auta, agilita, manévrovanie a celkové fyzické i duševné pohodlie je veľmi upokojujúce. Zopár čísiel pre výbavu Advance. 4, 9, 11, 12 a všetky. Cena 36 990 do konca roka. Potom bude o 3 litre viac. Takže objednávaj. No, volaj. Počkám. Áno, na Čechov si zabudol? A pre priateľov za riekou Morava 924 750. Honda Civic je dobré auto. Honda Civic po facelifte je dobré auto. A jej športový variant, ikonický model, legenda Type R v Európe končí. Až ti mi celivo došlo. Myšlienka na záver. Vedci zistili, že krstné meno môže mať zásadný vplyv na možnosť otehotnieť. Napríklad taká Barbora má oveľa väčšiu šancu ako Milan.